Ahoj guys, ja som Vani a ja vás vítam pri mojom ďalšom videu po strašne dlhej dobe. Ja sa moc ospravedlňujem za túto pauzičku, ale rozhodla som sa ho už trošku utnúť a natočiť ďalšie video. V tomto videu sa totižto pozrieme na novú FNAF hru. No, novú vyšla približne neviem, mesiacom, dajme tomu. Ale ja som ho teda ešte nevidela, ešte som ju ani nehrala. A taktiež nemám žiadne spoilery, čiže o toto asi bude zaujímavejšie. Takže ja si myslím, že už sa na to môžeme vrhnúť, ja sa na to veľmi teším, takže poďme na to. OK, takže nachádzame sa v hre, ja sa z toho strašne začína. Takže to máme proste hrať z headphones a autosave tam bude. OK, tak na to som zvedavá. Táto hra sa mala odvíjať vlastne od knižky. Knižku som čítala, neviem, či mi to bude k niečomu dobré, asi pochopiť príbeh. Knižku som čítala, čiže príbeh chápať budem. Ale som fakt zvedavá na hru, takže poďme sa na to pozrieť. Poďme sa pozrieť, že o čo ide. Prolog. OK. Can't something interesting happen around here for once? Oh môj bože, to je úplne z knihy. To je úplne kniha. Oswald, it's time to go. Čím dávam? Aha, Ečko. Oswald si vlastne kreslil takéto obrázky proste, chápete? Isn't there anywhere else I can go? The pizza was good for the first couple of times, but I really want to do something new. Oh, come on, Oz. Just can't be the worst place to hang around. Áno, on vlastne išiel do tej Jeffovej pizzerie vlastne, aj do knižnice a tak. To boli vlastne prázdniny. To si pamätám. Why can't we go to the next town over where everyone else is moving? All my friends are there now. It can't be that hard for Grandma to travel a few miles. Well, unless her frail bones straighten overnight, moving is no-go. Áno, to si úplne pamätám, akože fakt to je zatiaľ založené na knihe, takže uvidíme, že čo bude. To je úplne pekná grafika. Still there? Still dead. OK, takže toto je Oswald. To je vlastne náš hlavný protagonista, za ktorého budeme pravdepodobne teda hrať. No tak uvidíme. Tak, well, late again, Dad. Remember when this was the place to be? Totally. My parents took me here all the time. I still remember playing in the ball pit and getting ringworm. Ew, probably why it's still roped up. Off. Dead and well, you know. A secret ball pit, huh? Takže ešte v tom utekám, hej? Takže my sme teraz v dining area, takže musíme ísť vlastne prehľadať tú pizzeriu, pokiaľ to chápem správne. Dobre, takže tu sa prechádzame do ďalšej časti. No, idem sem. Čo tu je? Milý. Čo je tu na? It looks like today's special is a slice of pizza and a drink for $1.50, the same as every other day. Aha, dobre, takže to nie je nič zaujímavé. Čo je tu na? Ešte vodím sem. I promise that I stay here until... Aha, takže to je už východ, hej? Počkaj, ja mám tú mapu. Aha, sú dvere. Aha, aj to je zavreté. Akože to je síce iba pre employees, ale akože sú ďalšie dvere. Aha, sa môžem ísť. Hey, it does exist. Počkej, ale ešte tam bolo niečo. Ja tam nechcem... It looks kinda gross, but I wonder what Dad would do if I had hid and went missing for a while. Maybe teach me a lesson not to leave me such a creepy place all day. Z tej gulky na zemi. Čo je toto? Aha, tam sú animatronici. Toho som sa nemohla zlaknúť, Ne, bracho, ja to mám asi ja som mám na 100 v tých sluchatkách, ja som sa zlakla. To je v riti. Prosím, žiadny jumpscare teraz, bracho, stačil jeden. Bracho. Áno, a teraz vlastne prejde na tú druhú stranu. What the... OK, poďme to tu preskúmať. Dobre, ideme preskúmať teda... Tu máme animatronikov. Bonnie is the best. Do you think he takes requests? Reálne. A brown bear, a blue rabbit, and some kind of bird girl. Creepy, but everyone seems to like that. Hej, akože reálne, toto je extrémne creepy. I liked your Future of the Flashback shirt. That's my favorite old movie. Old? What are you talking about? The movie came out like 3 weeks ago. You wanna play pizza roller with us? Sounds fun, but I don't think I'm supposed to be here. Well, where else would you be?
settle then. Follow us to the arcade. Viděli jste tu zrůdu? I don't know what's going on, but it couldn't hurt to hang around for a while. Ja to ešte chcem preskúmať, lebo tu určite budú nejaké easter eggy. Don't run, don't yell. Podľa mňa porušíme, že všetko. Aha, tam bude tá arkádia, nie? To sme mali minule zavreté tie dvere. You'll go up against me first. I'll go easy on you, maybe. To mám ako hrať? Give it a try, Oz. Aha, pardon. Tak nič. Toho voláka sa mi nedarí. Nevadí. Tak ma Mike porazil. How about we play some tag instead? Dobre, tak nevyšlo mi hry, tak ideme sa pozrieť proste okolo tohoto miesta. Ideme sa pozrieť. Kam išiel? Aha, okej. Ja sa mám ísť teraz schovať niekde, hej? Akože hide and seek. Kam sa mám ísť schovať? Dobre, a teraz som sa dostal kam? Oh, shoot. Tam je Golden Freddy. To čo bolo? To ma malo vystrašiť? This really is just like the movie. I hear footsteps, better to hide. Chod doňho, ne? The message show how much noise you are making. Stay quiet. Čo sa deje? Ja neviem, čo som urobila vôbec. Ja neviem, kedy som to mala držať, kedy nie. Be back here. No, akoby, keby to vidím, tak sa asi trošku... Čo sa ti... Ja nemusím predtým utekať, alebo niečo, že ne. Crap, yelling is useless. Too many people screaming. Where are they? Maybe they know what's going on. Ale čo sa deje? To bude nejaký boss fight, kámo, to bude nejaký boss fight. Prisahám. Pane, ja mám 12, pane, ja mám 12, pane, ja mám 12. Toto je jasný dôvod, že nechceš tam ísť. Kde to išlo? Bro. To je sprosté! Utekám, už som zistila, kde mám ísť. Mám ísť sem dole. Teraz mám ísť, že sem. Dobre, tak idem, že sem. Dobre, a teraz ideme do pitu. Ideme do pitu. OK, easy peasy. Nic sa nestalo, nic sa nedeje. Oh, shoot. Oswald, what were you thinking? Hiding in the nasty old thing, didn't you hear me calling you? Ja som sa snažila. Ten typek sa tvári jak debil. Tatíku. Dad, are you okay? Nevyzerá byť moc okay.
No, teraz je to ten Zajdo Pajdo. Teraz sme Zajdo Pajdo. What did you do to my dad? Why are you taking me? How do you even know how to drive? Dobre, takže... My house? How did you know where I live? No, ja by som sa dosrala, brácho. Ja by som sa dosrala. No, a tá mačka to tiež videla, že on proste není... OK, že to není jeho otec. I'll just be going to my room for the night, okay? What's happening? What should I do? Oh, I'll call mom. Maybe she'll know what to do. Dad always leave his cell phone at home. I bet it's in his room. OK, takže my sa musíme dostať teraz do jeho izby. A tu nie je nič, čo by sme mohli preskúmať? OK, ja sa musím schovať pod postel, to je skvelé. OK. Kde som? To je veľa vecí podľa mňa, že... Prečo idem na pobalu len tak random? Sú dvere, tak tam ideme. To je kuchyňa, OK. Explorujeme kuchyňu. A máme... Mamine number. OK. Počkej, ale čakaj, niečo je dolu ešte... Počkej na mape. Tu je nejaký basement. OK, ideme do basementu najprv. Basement môže byť zaujímavá časť. Aha, dobre, bereme baterku. Neviem síce na čo, ale máme baterku. Rope. OK, máme... Lacné. To sa môžeme schovať, hej? Takže sa budeme aj tu naschovávať. Chápem správne. A môžeme ísť teda tu, ne? OK, to nie je dobré. Mám taký pocit. Tak urobíme nejaký bordel, ne? No, urobíme bordel. Poďme sa poďme schovať. Takže loud noise. Máme toto. A schováme sa. Tým pádom by sme to mohli celkom... Tým pádom ja môžem ísť do tej bedroom. Escape, chcem ísť preč. Inventár otvorím a tam mám to číslo. To číslo 555 5683. No, mama? Mama? Áno, utekaj domov, proste máme niečo zle s tatínkom. Už zabehlo. To bude mama. Z tejto izby sa dá výjsť iba takto, ne? Aha, ok, tak už viem. Asi kde som. Mama. Mama došla domov. Mamu máme ako doktorku. Reálne svícam mu oči. Toto si nemyslím, že je moc fajn. Ok, typka ide znova do nemocnice. Typka ide proste pracovať. Dad has to be stuck in the ball pit. I gotta go back to Jeff's. No takže náš task je ísť späť k Jeffovi, hej? Takže on je na chodbe teraz, ten hajzliak. Keď bude tu teraz. Ja skolabujem. Ja skolabujem. Bracho. Čo bol za task, ty môj bože? No padaj preč, prosím ťa. Ty zdechliak. Ty zdechliak. Detské hlasy. Bracho, proste poď preč. Bracho, na ktorý smer musíme ísť? Takže my sme... No, musím ísť do pizzerie teda. A čo sa teda stane v ďalšej časti, tak to sa dozvieme už
na budúce. Snaď sa mi to uloží, neviem ako je na tom proste autosave. Čiže to by bolo všetko pre dnešné video. Pokiaľ sa vám videjko páčilo, určite ho nezabudnite ohodnotiť lajkom a nejakým komentárom. Taktiež sa môžete pripojiť na môj Discord server, kde budem začínať znova pravidelné streamy. No a pokiaľ by ste chceli nejaké vidieť fotky zo zákulisia alebo kedy vyjde video, tak to sa dozviete na mojom Instagrame, čiže určite môžete šupnúť follow aj tam. Ja sa s vami lúčim, vidíme sa u ďalšieho videa a dovtedy sa majte. Bye bye!